Ja vítam vás z nového videa. Dneska to bude výbeh s koňmi a bude to príbeh. Takže ideme na to. Tak ja idem pre... ešte sme si nepredstavili mena, pretože sa to je Lily. Tieto dve koľatka sú Emma a Mia. Táto veverička je Klára. Tento psík je Tlapka a tento malý koň je Horsey a toto je Blesk. Dobre, takže pokračujeme. Tak. Ahoj, Klári. Horsey, poď sem. Ty koníkovia mi budú padať, pretože ich mám na koberci a nie na podlahe. Dneska pôjdeme na prechádzku, Horsey. Tebe sa to páči? Áno. Tak ja ťa vypustím. Sekundu, počkaj. Tak, Horsey. Ja ti to otvorím. A ty môžeš výjsť. Poď. A neutekaj. Tak, Horsey, je to. Sekundu, počkajte, niečo nájde. Tak, Horsey, máš to. A dneska budú na tebe, alebo ešte neviem na kom. Reálne táto tmavomodrá je ozaj terkysová, ale na videu to vyzerá tmavomodrá. Alebo proste modrá normálna. Tak dneska na tebe budú jazdiť. Iba si toto privežem na také.